Od koľkých rokov je ten film? Na Halloween môžu decka pozerať filmy, ktoré nie sú vhodné pre deti. Áno, a to máš odkiaľ? Z Biblie. Práve teraz sa necítim ako dobrý rodič. Prečo? Budeš sa v noci báť. Aj tak sa stále bojí. Dobre, potom si pustíme tú rozprávku o otcovi Čoracovi. Jej, sol nad zlato. Musíme na záchod stopiť to. Jenny je nejaká divná. To má po tebe.